Dobrý deň zo stredného Slovenska, presnejšie z ihriska Greiber na Táloch. Po viac ako polročnej prestávke vítajte opäť pri sledovaní záznamu z úvodného kola jedinej amatérskej televíznej túry v Českej republike a na Slovensku, Golf Channel Open Tour presented by Dynastion. Ako už názov napovedá, túra má nového generálneho partnera, ale aj množstvo ďalších partnerov televízie Teatry a Joj, denník Hospodárske noviny, ale aj San Nikolauza Budiš, ktorí dbajú najmä o pitný režim a množstvo ďalších, ku ktorým sa ešte v priebehu tohto záznamu dostaneme. Registrácia hráčov prebiehala v sobotu 28. mája už od 6.30 ráno, keďže o 7.30 štartoval prvý flight. Ešte predtým, ako sa na úvodné tee postavil každý z viac ako 100 hráčov, mali všetci možnosť si nechať poradiť trénermi z Effect Fitu, ako sa optimálne naladiť na úvod sezóny, ale aj do relatívne chladného rána. Na štartovej listine bola asi 20 hráčov so singlovým handicapom, takže sa začal hrať pekný golf hneď z rána. V úvodnom flighte sa predstavili celkový víťaz z roku 2014 Milan Holiga spolu s manažérom slovenskej golfovej reprezentácie Rasťom Antalom a v podstate domácim Michalom Ženuchom. Minuloročný víťaz Ján Babic išiel hneď v druhom flajte za nimi s Tomášom Luciakom a Matejom Babicom, ktorí takisto patria, rovnako ako hráči, na ktorých sa pozeráme, medzi najpravidelnejších účastníkov Golf Channel Open Tour. Úvodný turnaj sezóny mal hneď niekoľko vložených súťaží, najmä na trojparových jamkách. Hneď na jamke číslo 2 bola súťaž o Nearest to Pin od spoločnosti Bang & Olufsen. Súťaž sa nakoniec podarilo vyhrať Janovi Pačovi z Golfen Country klubu na Sliači, ktorého pokus meral niečo vyše 1 metra, konkrétne 111 cm. Šancu však pod tlakom premeniť nedokázal a jamku nakoniec nezahral na birdík, ale až na bogey, teda na 4 rany. Na v poradí druhom trojpare, jamke číslo 5, čakala na hráčov ďalšia vložená súťaž, tentoraz stávka o flašu od San Nikolaus s prvou na green. Flightu Herring týmu v zložení Palaky, Moravčík a Jedlička, na ktorých sa práve pozeráme, sa darilo tiež celkom dobre. Laco Palaky nakoniec aj vyhral druhú handicapovú kategóriu od handicapov 16,5 do 36. V polovici hry, teda po 9. jamke, mali všetci pripravené halfway občerstvenie, na ktorom nechýbalo dobré víno, ale ani dobrá nálada. To v kombinácii so snackom dokáže rozhodiť niektorých hráčov viac, niektorých menej, ale aj preto tam mali organizátori pripravených odborníkov, trénerov. V rámci tohto v podstate tí hráči veľmi často vytuhnú. Cieľom našim bolo zachovať konzistentnosť ich výkonu a v podstate nejakým spôsobom zabezpečiť to, aby tá desiatá jamka pokračovala v nasadenom tempe, ktoré v podstate mali v rámci hry dovtedy. Túra je len na začiatku, aj tento rok sa hrajú 3 kvalifikačné turnaje v Penaty, aj na Legend, aj na Heritage Course a tento úvodný turnaj spolu s finále hosťujú Tále. Na septembrové finále postúpi najlepších 15 hráčov z každej handicapovej kategórie, pričom z troch kvalifikačných turnajov sa počítajú 2 najlepšie výsledky. Celé finále všetkým hráčom, všetkým postupujúcim hradí generálny partner spoločnosť Dynastion. Ďalšia vložená súťaž o zahratie paru na 10. jamke bola okorenená TaylorMade košelou od spoločnosti Delor. Karol Wolf, Ľuboš Holčík a Fedor Flašík zariskovali. Nakoniec im to takmer aj vyšlo.
Federovi nakoniec muselo stačiť bogey, čo znamenalo kúpu košele a prehratú stávku. Toto bolo nefér. No v celkovom poradí mi ich výkony nestačili na prvú desiatku, ale ani jeden z týchto pánov si na záver nesťažoval. To je strašné. Ľubor Gráč zatiaľ jediný hráč, ktorému sa podarilo na tejto túre hole in one, a bolo to tu na táloch, sa o niečo podobné pokúsil aj na 17. jámke, no jeho prvá rana bola krátka a následne ho nezachránil ani bunker shot. Tento rok súťaž hole in one okorenila nemecká hodinárska manufaktúra Schaumburg Watch, ktorá sa špecializuje na diela s vysokým podielom ručnej práce. Model Keramat, ktorý ponúka, patrí s jeho mechanickým kalibrom medzi najspoľahlivejšie stroje v dnešnom hodinárskom svete. A práve tento model čaká na každého, komu sa takáto životná rana v tejto sezóne na túre Golf Channel podarí. Celkový víťaz získa tiež podobný kúsok, ale to už predbiehame. Prejdime teda k víťazom prvého tohto ročného kola. Z viac ako stovky hráčov bol vyhlásený presne tucet z nich, ktorí si odniesli domov aj zaujímavé ceny. Hráči hrajú o VIP lístky na ľubovoľný turnaj, PGA túry v Spojených štátoch, VIP lístky na European Tour, zelené namierušité sako od spoločnosti Delor, ručne robené hodinky od nemeckej manufaktúry Schaumburg Watch, ktoré si hráči mohli obzrieť už aj na tomto turnaji pri občerstvení po jamke číslo 15. Ďalej medzi výhry patrí fotoaparát od spoločnosti Canon, Skylink karty pre sledovanie Golf Channel, lahoferové vína, špičkové oblečenie z golfovej predajne Golf Centrum v Bratislave a množstvo ďalších cien. Najlepšie sa s ihriskom vysporiadala Zuzka Kamasová, ktorá s prehľadom vyhrala kategóriu Bruto s výsledkom plus 2 rany, celkovo teda 73 úderov, čo jej spolu robilo 34 Stableford-ových bodov. Mám rada turnaje, ktoré sa hrajú aj v dobrom tempe. Pre mňa je to veľmi dôležité, lebo naozaj, že keď človek si ide zahrať, tak nechce, aby sa to natiahlo na celý deň. No a vládne tu veľmi dobrá atmosféra, vyhrávajú sa tu výborné ceny, takže vždy sa teším. Najlepšiu kategóriu ovládol Miroslav Juhas z golfového klubu Tále pred Martinom Šebestom a Vojtechom Lazarom. Som už, dá sa povedať, asi štvrtý rok hrám túto túru. Tričko som vyhral za Nerestupín, asi pred 2 rokmi. Takže v podstate táto túra je, ktorú nevynechávam. Tretiu handicapovú kategóriu ovládli čisto ženy. Katarína Suchoňová prvá, Lucia Hoštáková druhá a Karin Rebrošová na treťom mieste. Medzi handicapmi 14,6 až 36, teda v druhej handicapovej kategórii zvíťazil Ladislav Palaky pred Karolom Urbánekom a Romanom Moravčíkom. Dneska sa mi hralo fantasticky, krásne ihrisko, počasíčko nám vyšlo. Dúfam, že to bude takto aj o mesiac. Na záver už len spomeňme, že najdlhší Lahoferov drive mal medzi mužmi Pavel Miloš a medzi ženami zvíťazila Sandra Iliová. Obaja získali privátnu degustáciu vína Lahofer. To je na teraz stálo všetko, ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na stretnutie pri zázname z druhého kvalifikačného turnaja sezóny 2016, ktorý sa bude konať v Penaty Golf Resorte, presnejšie na ihrisku Heritage. Dovidenia.